začína najväčšia oslava, kedy starý rok vyhádzal dostava. A ver tomu, že my sme práve tí, čo nepotrebujú na výbuch rakety. Pekné babi, šate, kde sa pozriem, vybrať iba jednu je fakt hrozné. Musím spraviť medzi nimi rozstrel. Ach ja, ešte som fakt nedospel, ale to je mi teraz úplne jedno. Som rád, že netrpím náladou jednou, aj keď ďalší krok bude omylný. Čo ma nezabije, to ma posilní. Žiadne uzatváranie sa do seba, všetky zbytočnosti už nebudem riešiť. Ma dobrú náladu je potreba, a kto hovorí opak, tak ten riešiť. Je tu nový rok, daj si záväzok, problémy